Ty čo tu zase vyjedaš? Ja len presvetľujem korunu. Wow, priatelia, tak toto musíte mať doma. Citrus, to je neskutočná vôňa a tí plody, tak to už je len pridaná hodnota, potešia. Citrus prevažne pestujeme u nás v kvetináčoch, letníme ich vonku od jary do jesene. Majú radi vydatnú zalievku, no a nezabúdame aj na presadzanie. To znamená, keď sa citrus prekorení, tak to je zhruba každé 2 roky presadzame do nového substrátu a malinko väčšieho kvetináča. No a nezabúdame aj na strih týchto stromčekov, ten sa robí prevažne z jary. Tu už máme Kristiana, ktorý nám tomu povie viac. Citrusy striham hlavne v predjari, ešte pred začatím vegetačného obdobia. Najzákladnejší strih je výchovný, teda výchovný rez. Ten sa robí v prvých 3 až 4 rokoch stromčeka. Potom tu máme udržiavací rez, kde sa odstraňujú všetky poškodené alebo nejak napadnuté, vyschnuté konáriky. Potom tu máme tretí presvetľovací rez, kde sa zbavujeme nadbytočných konárikov v strede korunky, aby sa nám dostali slnečné lúče až ku plodíkom a aby nám pekne dozreli. O čo sa tu snažíš? To je moja robota.